Dobrý deň, zdravím všetkých priateľov kvalitnej stavebnej techniky. Volám sa Martin Kráňák, som obchodný zástupca spoločnosti Norwich Slovakia a dnes si predstavíme obslužný stroj Dumper s nosnosťou 3 tony od kvalitnej anglickej značky Thwaites. Vďaka jeho jednoduchej a robustnej konštrukcii a výbornej manevrovateľnosti je výborným pomocníkom na stavbe pri prevoze rôzneho materiálu. Thwaites, ktorý spĺňa emisnú normu Stage 5, sa vyrába predovšetkým s ohľadom na bezpečnosť, zníženie rizika na stavenisku a zlepšenie výkonnosti. Tento dumper je poháňaný trojvalcovým motorom Yanmar s výkonom 18,1 kW a poskytuje maximálny krútiaci moment 107 Nm. Pre optimálny výkon, trakciu a kontrolu je poháňaný hydrostatickou dvojstupňovou prevodovkou, vďaka čomu je zabezpečená jednoduchá a komfortná prevádzka. Dumper Thwaites kategórii 3 tony sú dostupné v konfiguráciách vrátane verzie s predným výsypom a verzie T300 s vysokým výsypom a zároveň otočnou korbou. Rám je skonštruovaný z hlboko ťažných oceľových plátov s 3 základnými bodmi uchytenia pre lepšiu stabilitu a osciláciu kĺbu na stavenisku. Tento dumper má zváranú korbu z oceľového plechu s hrúbkou 6 mm a boky so zosilnenými stenami, hlavne aby sa minimalizovalo poškodenie korby a vypadávanie materiálu. Vďaka 180 stupňovej rotácii korby pri verzii PT poskytuje užívateľovi dostatočnú všestrannosť a flexibilitu v rozmanitých podmienkach. Každý dumper je štandardne dodávaný s hydraulickým uvoľnením parkovacej brzdy SAR, takisto s bezpečnostným ochranným rámom ROPS, ťažným závesom. Dumpre sú vybavené aj komplet LED osvetlením s denným LED svietením a smerovými svetlami. Vo výbave je takisto LED maják a cúvací alarm. Riadenie nám zabezpečuje hydraulický posilovač riadenia. V ponuke je široká škála dumperov pre vaše požiadavky v kategórii od 1 až 9 tón, prevedenia šťelným výsypom, otočnej korby, vysokým výsypom, kombinovanej verzie. Pri pohotovostnej hmotnosti 2250 kg a nosnosti 3 tony je pre vás tento stroj výhodnou investíciou na dlhé roky. Všetky potrebné informácie o tomto stroji a o ďalších verziách od 1 do 9 tón vám poskytnú obchodní zástupcovia firmy Norwich Slovakia.